Nachádzame sa v ľudisku obce Drienčany, kde kedysi žil a pôsobil známy zberateľ slovenských ľudových rozprávok Pavol Dobšinský. A jednu z nich nám pripravili naši žiaci. Bude v modernej podobe. Keď kedysi pán aj s chlapcom Petrom chodili po svete s roztrhaným svetrom, zakopali a pýtali si noc hlas, gazda ich prijal, ako prijal iných, potazí chudobných a opatroval druhých, by tom ešte nemal ani potuchy, aký rozviedeného dome oni rozruchy. Ráno pri odchode mu pán Kristus zdraví, ďakujem a nech sa nám v živote darí. Vtedy Peter šepol, svedčí mu do ucha, napadla mu jedna, skvelá potucha. Ja chcem rozumieť, čo zvieratá vravia, ja ich mám rád a oni ma bavia. Všetkému ho naučili, ale mu aj pohrozili, že ak ty to prezradíš, zajtra sa už nezbudíš. Nasal vaši gas hľadal, že starý pes sa s vlkom hádal, mladé štenia zradilo. Vlkovi ovcu slúbilo a svenčík gazda zabil štenia. Žena však nerobilo veľa, žena jeho zvedavá, stále sa ho pýtala, čo to štenia brechalo. A svenčík gazda sa jebal a skoro pravdu povedal a starý pes ho lutoval a kohúca ho spýtoval, že prečo gazdu oplakal. Dunčík vraví, gazda umrie, ak to svojej žene povie, mal by ženu vyhasiť a život si zachrániť. Gazdovi až teraz došlo, aké je on vlastne trdlo, a keď žena domrzala, za ucha hneď dostala. Najprv dlho duma zdala, no potom mu on na pokoj dala. Všetko dobre skončilo a pravca poslať vyrilo a svenčík gazda si ho vzal a žil ako veľký pán a tá vrava zvieracia bohatstvo mu priniesla.